Hodnotenie vedecko-výskumnej činnosti na fakulte zaznamenáva progresívny vývoj. Dôkazom toho je aj druhé miesto v hodnotení akademickej, ratingovej a ratingovej agentúry. Aktivity, ktoré sa realizujú na fakulte, vychádzajú z profilu fakulty. Výrazy stredoeurópsky, stredoeurópanstvo, stredoeurópske štúdia sú to pomerne často frekventované pojmy, i keď zriedkavo dostávajú jasnejšiu konkretizáciu. Práve táto abstraktnosť poskytuje širokú paletu možností. Hoci je pravda, že nás vedie k prekonávaniu izolovanosti výskumov jednotlivých vedných odborov, predsa nás núti hľadať spoločné korene, hľadať a zodpovedať otázky, čo znamená Stredná Európa pre jednotlivca, pre národy a etniká žijúce v tomto priestore, ako sa menil historický a kultúrny obraz Strednej Európy po stáročia, aký je vklad jednotlivých etník do kultúrneho dedičstva Strednej Európy. Navyše, existenciu národnú a nadnárodnú často ochudobňujú rôzne formy komunikácie, predsudky, sociálne postoje, záujmy. A práve v tomto smere je dôležitá výchova, multikultúrna i výchova voči stereotypom. A fakulta, ktorá nesie vo svojom názve tento atribút, nesie aj zodpovednosť za výchovu, za to naučiť kooperatíve a takisto myslieť stredoeurópsky. Výskum stredoeurópanstva tak poskytuje široké možnosti a práve v tom spočíva príťažlivosť fakulty, vzdelávania i výskumu u nás. Jednotlivé pracoviská organizujú každoročne viaceré vedecké, odborné a umelecké podujatia. Za viaceré v ostatnom čase uvediem, či už semiotiku vlastných mien, ďalej konferenciu venovanú životu a dielu Pavla Strausa, takisto konferenciu Česká kultúra a film, konferenciu venovanú výučbe maďarského jazyka na Slovensku a podobne. Možno uviesť takisto podujatia organizované v rámci Týždňa vedy a techniky, pozvané prednášky celosvetovo uznávaných odborníkov. Do organizácie týchto podujatí sa zapájajú aj študenti. Majú možnosť sa tak naučiť priamo u nás, čo vlastne organizácia obnáša. Samozrejme, nie sú to len podujatia určené pre vedeckých pracovníkov, ale aj podujatia, aktivity, akcie, súťaže určené pre študentov. Napríklad každoročne organizovaná študentská vedecká odborná umelecká činnosť, súťaže výtvarných prác na vybrané témy, spevácké súťaže, súťaže v prednese poézie a prózy. Tieto podujatia a vôbec celá tá práca obnáša nemalé úsilia, no v každom prípade zviditeľňuje fakultu jej vedecký potenciál v tom pozitívnom svetle. Rovnako ako ocenenia odovzdávané našim pracovníkom, knižné tituly v regionálnych a svetových jazykoch, ktoré vychádzajú nielen v rámci edičnej činnosti fakulty, ale tiež v rámci renomovaných vydavateľstiev. Doma i v zahraničí, napríklad Kaligram, AbArt, Lilium Aurum, Tinta a ďalšie. Na základe vlastnej skúsenosti môžem povedať, že každý pracovník a takisto cieľavedomý študent usilujúci sa o vlastné sebanaplnenie nájde tu dostatok príležitosti pre svoj osobnostný, ale aj profesijný rast. Prečo by som odporúčala fakultu? To by jednoducho zodpovedali naši študenti a absolventi. No myslím si, aj na základe ich osobných spomienok, ktoré boli nám doručené pri príležitosti oslav 10. výročia založenia fakulty, nás utvrdzujú v zmysluplnosti našej práce. A som presvedčená, že okrem všeobecného rozhľadu, rozvoja jazykových kompetencií, vedomosti a zručnosti z odboru, sa im u nás dostane maximálnej podpory, ale aj osobitého ľudského prístupu študent-pedagog.